Słuchasz podcastu Toxlav organizowanego przez Koło Naukowe Slawistów na Uniwersytecie Warszawskim. Dobry dzień. Zdrawi Was Alicja. Tak, już ma, bardzo dobre poznacie. Ako już wiecie, mili posłuchacze, są studentką Słowakistyki. a preto ten diel zniknie w słowiańskim, Ako, mam że będzie to słowiański. Takže, dnes by som chcela vám predstaviť môjho hostia, ktorý neštuduje u nás v Inštitúte slavistiky. Je to proste 100% originál Slovak. A je to Patrik Šimar, môj veľmi dobrý kamarát. Tak ahoj Patrik. Ahoj Alicka. Patrik mm, jest Słowak, ako som povedala, ale żyje już 5 rokov na, akože w czeskiej republice wszak 5 rokov. No, a dnes sa porozpravame o tomto, ako téma dnešného podcastu bude, že Słowak v českej republice. M, Cudziniec Alebo v podstate Braško. Braško a priateľ Čechov. Tak uvidíme, čo nám povie dnes Patrik. Dobre, tak na začiatok, Patrik, takáto otázka, že keby si nám mohol povedať, ako si sa dostal do Českej republiky. Odkiaľ takýto napad, že tu prídeš? Odkiaľ takýto nápad? No bolo to kvôli sklamaniu. Kvôli sklamaniu z niečoho. A to ma vlastne som si povedal, že sa idem zbaliť a idem do Českej republiky. No. Teda hmm. bolo to také spontánne dosť rozchodnutie. Nebolo to tak, že si to premyšľal, neviem, rok, dva roky, že pôjdem alebo nepôjdem. Ale skôr to bolo také dosť spontánne pod vplyvom emocií. Však? Áno, z jednoho dňa na druhý deň som sa zbalil a išiel som preč. Mm, tak keby si mohol ešte povedať, že čím sa zaoberáš v Českej republice, čo tu robíš, keby si mohol trošku povedať našim poslúchačom, že ako, aké je tvoje vzdelanie. Moje vzdelanie, no, som vyučený umelecký stulár, ale nezaoberám sa tým. Tu v Českej republike pracujem ako manipulant zásobovanie liniek materiálom. Pokiaľ ide o jazyk, no ako je takýto stero, stereotyp, alebo no nie stereotyp, proste všeobecné nejaké tvrdenie, že Česi a Slováci si veľmi dobre rozumejú a že v podstate je to tak, že proste Čech hovorí po česky, Slovak po slovensky a že nie sú tam žiadne Prekażki językowe. Tak, keby si nam mohol powedać z własnej skúsenosti, ako to je, kiedy tu żyjesz w tej Czeskiej Republice, żyjesz, pracujesz, rjeśisz różne veci, aj oficjalnie, obczas, niekam idziesz nieczo rjesić tak, jakie masz skusenności Je to tak, że Česiť ako bežne rozumejú, alebo je to tak, že skôr sa snažíš hovoriť po česky? Česi rozumejú, hlavne túto v oblasti Moravy rozumejú veľmi dobre. Akurát niektoré naše výrazy, ktoré používajú Slováci, nepoznajú. Takže potom im to človek musí objasniť a nejak tak preložiť. A ako ľudia reagujú, keď počujú, že hovoríš po slovensky a že si Slovak? Ja si myslím, že normálne že s tým nemajú nejaké problémy. Takže nestretol si sa s nejakou nechuťou alebo agresivitou? Tu na Morave nie. Ale čo som počul, napríklad Pražáci a takto, možno, že menej rozumejú. A aj keď rozumejú, tak sa snažia toho človeka prinútiť hovoriť česky. Inak možno e, dáme, pridáme takúto poznámku, lebo sme to nepovedali na začiatku a myslím si, že mali by sme, že, no presne, že e, keby si mohol e, povedať presne, že kde bývaš, v akej oblasti e, Českej republiky? To Morava, Slušovice. Mhm, uh -huh, vedle Zlína, takéto mestečko. Áno. Mhm. Uh -huh. Áno, myslím si, že je to dôležité, že ako si povedal, že v prache, že možno by to bolo trochu inak, tá jazyková komunikačná situácia, ale tu, proste na Morave, je to trošku iné. Možno, že je iná tolerancia voči, no napríklad Slovakom, áno, a ľu ľuďom, ktorí proste nehovoria po česky. Ale v podstate ty hovoríš po česky. Tak viem hovoriť po česky. Ono je to zaujímavé, ale skoro každý Slovak vie hovoriť po česky. Mm, a ako sa to deje, že každý Slovak vie hovoriť po česky? Napríklad ako ty, neviem. Neabsolvoval si nejaký jazykový kurz, teda? <laughs> no, neabsolvoval som žiadny jazykový kurz, ale keď to mám povedať doslova do písmena, videl som veľa českých filmov a seriálov. Mm -hmm, a to už ako... Już keď si... No, jeszcze keď si bol na slovensku wszak. Także możemy powiedzieć, że w podstate już od nie wiem, od dziectwa, mladzi, że si prostie poczuwal tuto češtinu. No, no, bo nie każdy film ma spracowany slovenski dubbing. No, dobre, także teda, keď si już mal poczuwaniu tu cześtinu, jeszcze na Słowensku, Tak, takáto otázka. Mal si nejaké proste obavy, nejaký strach, keď si odchádzal zo Slovenska do Česka? Obavy, strach? Ani nie. nie. Jako jazykovú bariéru som si nepredstavoval žiadnu, lebo nemal som, pr nemal som problém prehodiť reč do čes češtiny napríklad. Mal si vôbec pocit, alebo máš, keď tu bývaš už 5 rokov, bývaš, pracuješ, že si v cudzine? Nie, človek si už tak zvykne, že si príba, prípada, ak keby bol na Slovensku. Že už tá reč česká mu nepripada nejak, nejak iná. Teraz keby si mohol povedať na začiatku, keď si tu prišiel, bolo to ťažké nájsť zamestnanie, vyriešiť, vybaviť si rôzne veci, ako tým myslím, že nejaké oficiálne postupy, že líši sa to veľmi od toho, čo je na Slovensku, alebo si tu prišiel a nejak intuitívne si vedel, že ako na to, a no vieme už, že jazyk neb nebola prekažka, ale no veď je to tak, že keď človek odchádza, musí si vybaviť rôzne veci, ako bývanie, zamestnanie, tak bolo to pre teba ako pre Slovaka v Českej republice, republike, <laughs> Ťažké alebo ani nie? A nie, nie. Ja som totižto dostal pracovnú ponuku od agentúry, ktorá mi vlastne dala bývanie, vybavila mi poistenie a dala mi prácu. A potom postupom času už som si ja našiel svoje bývanie, ako vlastný podnajom, vybavil som si svoju poisťovňu, založil som si účet a veš veškeré veci, ktoré som nemusel mať na Slovensku, som si proste zrušil. A už sa snažím... Jak tak proste, no už sa zo mňa stal taký Moravák. No. Aha, aha, a čím sa to prejavuje, že ako Moravák, v akom zmysle? No, Morak, no Moravák, však žijem na Morave, tak som Moravák. Aha, takže to trošku ako ovplyvnilo tvoju identitu, môžeme takto povedať? Identitu? Nie. Tu ide o to, že žijem v Českej republike v časti, ktorej sa hovorí Morava. Tak proste, Takže preto... proste mm -hmm. som moravák. <laughs> Dobre, teda jasne. Tak teraz ďalšia otázka, že keď si tu prišiel, mal si tu už nejakých známych, príbuzných, ale bolo to tak, že si bol úplne sám a, a ke, pokiaľ áno, tak ako si si našiel tých proste ľudí? No nemal som tu absolútne nikoho. Nikoho som nepoznal. A tie známosti proste prídu postupne. Človek sa zoznámi s tým, s tým. Napríklad našiel som tu Alana, ktorý je z toho istého mesta ako ja. Dokonca sme bývali nedaleko od seba. A to bolo tak nejak do istej miery ako náhodou? <laughs> to bola čistá náhoda. My sme sa stretli na šatni. Na šatni, akože v, pra v práci? Áno, v práci, tam, kde sa prezliekame do práce. A proste ste prišli k tomu, že vlastne, že o, oh, ty si Slovak, aj ja. A proste, že... Z toho istého mesta. Prišli, ja som ho poznal, on si ma nepamätal. Aha, takto. <laughs> Čiže v práci, môžeme povedať, že práce je proste toto miesto, prostredie, kde si stretol nových známych? No, stretol som tam veľa Slovákov, pracuje, to, um, pracuje tu veľa Slovákov doslova do písmena je to tu také multikultúrne. Pracujú tu, mm. pracujú tu Ukrajinci, Slováci, Češi, Maďari. Poliaci. Poliaci. Poliakov, Poliakov, som zatiaľ nepočul žiadnych, lebo ja to rozoznávam podľa rečí. No. Aha. Čiže najmä Slováci, Ukrajinci, Maďari, áno? Áno. Keby dnes ti niekto sa niekto ťa ako opýtal alebo ponúkol, že, že, možno by si sa ako vrátil na Slovensko, tak čo by, so, čo by si povedal? Čo by som povedal, no už len z hľadiska platu asi nie. <laughs> Sú tie platové podmienky sa veľmi líšia, čo sa týka na Slovensku. Tak, to by bol ten hlavný dôvod. No človek si už zvykne na nejaký ten pomer. A toto mesto, ako mestečko, v ktorom býváš a pracuješ, ako sa tam cítiš v takom zmysle, že páči sa ti toto prostredie? Tak páči, pomaličky sa rozvíja, majú tam napríklad stavať veľký obchod a človek tam má v podstate všetko, čo potrebuje k životu. A keď nemá, no tak čo, sadne na autobus a ide do druhého mesta. Je to tak, že ti niečo Chyba v Českej republike a je na Slovensku. No samozrejme, že mi chyba rodina, za ktorou nemôžem cestovať až tak často, lebo každý človek proste musí z niečoho žiť a nemá, nemá, nemá toľko dovolenky, aby si mohol dovoliť, ja neviem, treba z každý mesiac vycestovať. Čiže rodina by bolo proste toto, po čom smutíš. No áno, to je hlavná vec. Ale inak cítiš sa tu v podstate ako doma. Wszak? No, za te roki Tak, kebisi mal jeszcze porównać, lebo myśmy, opieć, nie powiedali, nie upresnili to, że już wiemy, że gdzie bywasz w Czeskiej Republice. a odkial pochadzasz płowodnie, że kebisi mohol to nieak charakteryzować, specyfikować. Toto mestečko a oblasť Slovenska, z ktorej pochádzaš. No, pochádzam z Dubnice, čo je okres Ilava. Je to skôr. Mesto vzniklo kvôli závodu. Doslova do písmena je tam Veľká zetieska a ZVSK. Sú tu vlastne závody ťažkého strojárstva, ktoré sa zaoberali zbrojárinou. No dobre, teda keby si mohol porovnať, e, tak už si povedal, že platy sú vyššie ale keby si napríklad mal porovnať, neviem, spôsob života, alebo naklady na jedlo, prenájom bytu, lepšie, jednoduchšie, akože ľahšie v tomto zmysle, žije sa tu, kde si teraz, alebo na Slovensku, napríklad tam, odkiaľ pochádzaš. No jednoznačne lepšie, lepšie a ľahšie sa žije tu, lebo človek tu zarobí viac. Je, ro je rozdiel napríklad na Slovensku zarobiť priemerný plat 700 eur a je rozdiel zarobiť v Českej republike v prepočte 2000 eur. Keď si dostával plat, ako dostávaš, v korunách, českých korunách, a predtým si bol na Slovensku a všetko proste bolo v eurech, tak bolo ti ťažko aspoň na začiatku nejak to prepočítavať, že čo, koľko stojí a... Ani nie. Ja som jeden z tých ľudí, ktorý neprepočítava, ktorý proste to, na čo má chuť, si kúpi. Teda, a teraz už si si zvykol asi, nie? Že niečo ti to hovorí, že keď niekto povie, že to stojí toľko a toľko korún, tak to proste vieš nejak, neviem, posúdiť, že to veľa, alebo, alebo nie. No áno, samozrejme. Aj tu v Čechách ceny rastú smerom hore a nie dole. A človek si to, človek si to všimne. Často sa hovorí, že, no, že Česi a Slováci, že to sú takí bratia, priatelia. Aj tieto štaty, no mali spoločné, nejak, nejakú spoločnú minulosť e, a že to sú také dva narody, že majú proste blízko k sebe. Tak keby si mal zo, zo svojich samozrejme zažitkov porovnať, že akí sú Slováci, akí sú Česi. Ako sú naozaj takí istí, alebo v niečím sa líšia? No, líšia sa v povahe. V povahe myslím to, že Česi sú takí... Češi sú až moc hrdí na svoju minulosť. Uh -huh. Na svoju minulosť a to, že sa osamostatnili. A je ja to proste cítiť v takých bežných kontaktoch, že občas to nejak No proste, že si to všímaš, keď sa s nimi rozprávaš. No niektorí Česi sa správajú k Slovákom až moc arrogantne, napríklad. No. Samozrejme, nevšetci. Nie všetci. To ako teraz hovorím o nejakých prípadoch. Uh -huh. No zažil som také prípady osobne. Uh -huh. Ale aj tu, že akože na Moravie, tu, kde bývaš, že... Áno. Áno, uh -huh. si to cítil, aha. Mm -hmm. Takú trošku nadriadenosť? Takú také povýšenectvo skôr. No a keby si mal charakterizovať Slovakov, tak aká je tá slovenská povaha? Slováci sú skôr taký mierny národ. Mierny, no, mierny, mierny. Mierný. Hovorí sa, že vy ste taký cholubiči akože, národ. Počul si to. Určite, že Tako v takomto zmysle, že proste no, že nie ste napríklad agresívni, že sa nespravate agresívne voči iným národnostiam, iným štátom, tak myslíš si, že ako súhlasíš s tým? No pokiaľ nemáme na to dôvod, tak nesprávame sa tak. Keď si v tom českom prostredí, ty ako občas sa rozprávaš po česky, občas po slovensky, ale keď už si tu už dlhšiu dobu, cítiš, že tá čeština nejak ovplyvňuje tvoju slovenčinu? No, samozrejme. <laughs> Napríklad veľa slovenských výrazov, ktoré som používal na Slovensku, tu používať nemôžem, lebo Češi tomu nerozume. Takže už sa mi stalo, že som tie výrazy proste zabudol. Máš nejaký príklad? Prichádza ti na úm nejaké také slovo, že... no że po slovenski a że Czesi tomu nie rozumieją, ale albo teraz to nie napada. No teraz momentalnie ma nic takiego nie napada. Tak, ale to sa tykalo na nie wiem, Nie prościej, że je to iba na slovensku jakiś jał, jaka wec, a prościej, że to w czesku nie je, ale że iba proste słowo, że że Czesi, jako, że nie poznali No možno slovo, pomenovanie niečoho, nejakej veci, čo sa používalo iba na Slovensku a tu v Čechách tomu vôbec nerozumejú. Čiže človek to prestal používať a na to slovo proste úplne zabudol. A potom, keď niekto príde a použije to slovo, tak človek začne patrať v pamäti, že čo to je. Cítiš proste, že napríklad v tej tvojej Slovenčine, že sú... No, že proste obsahuje bohemizmy? Samozrejme. A uvedomuješ si to, alebo až, neviem, až ťa niekto upozorní? Väčšinou, keď ma niekto upozorní. Dobre, Patrik, tak e, možno ešte nakoniec, keby si mal porozprávať trošku o tej oblasti, v ktorej teraz žiješ. Môžeš trošku ako charakterizovať Slušovice a Zlin, tak ako si charakterizoval Dubnicu, áno? Aké to je mestečko? Je tu niečo proste také, že odporúčal by si tu prísť pre nejakú turistiku alebo je to taká viac priemyselná oblasť? Každý slušovican je pomaly zamestnanec jednej firmy a to je najväčšia firma tu v okolí. Má v okolí asi dve, dve prevádzky plus jednu takú menšiu prevádzku, ktorá im dopomáha. Mali v minulosti mali tri prevádzky, ale jedna prevádzka sa zrušila kvôli tomu, že sa sťahovala do inej krajiny. Niektoré zakázky, niektoré stroje sme od nich prebrali. No čo v okolí, čo je takého zaujímavého? No je tu napríklad vodná nádrž. Sú tu, zru, sú tu hrady, sú tu nejaké zrúcaniny hradov. Napríklad v Zline je hneď niekoľko parkov meských, kde sa človek vie usadiť a oddychnúť si. No, že už nebudeme hovoriť o tom proste, že Zlín je mesto ako spojené s významnou osobnosťou a je to Tomáš Baťa. Áno, Tomáš Baťa a má tu veľa, veľa ulic a budov je po ňom pomenovaných. Napríklad Baťová univerzita, Baťová nemocnica, dokonca Baťovka bola kedysi aj výroba obuvy, ale to už, to už neviem, či ešte funguje. Jeszcze jako ano, jako w Polsku mamy. Stanie się tam, że mamy obchod, że bacia. Mm -hmm. Także ta obu jeszcze sa, jako, no, możesz się z tym to stretnąć. Ale osobnie rozumiem, że <gry> nie masz jednak, że to panki baciowe. Nie, <gry> tu frczy na Adidas a Nike. To da jasne. A ty się powiedział, że no jako, że wiele ludzi pracuje w tom, jednom závode, že to je ten najväčší zamestnávateľ proste v tomto okolí. Máš taký dojem, keď tu žiješ, že každý každého pozná? No hlavne v tom našom malom meste, tam sa všetci navzájom poznáme. Čo človek to Grajnerák? A Greiner to je vlastne môj zamestnávateľ, tá firma, v ktorej pracujem. Teda väčšinou, samozrejme, že tam pracujú, no teraz teda, muži alebo aj ženy? Aj muži, aj ženy. Tam sa nerobia nejaké rozdiely, napríklad manipulácia, čo bý, býva väčšinou mužská práca. Máme tam ženu, máme niekoľko skladníčiek, nerobia sa tam nejaké rozdiely. Proste keď chce človek pracovať, tak pracuje. Najčastejšie rozumiem, že to sú ľudia, ktorí majú no, nejaké technické vzdelanie. Technické, no tam sa, to je výroba hlavne zameraná na kvalitu. Nemôžu tam byť diery, nemôžu tam byť nejaké nerovnosti na tých výrobkoch. Ináč samozrejme posiela, posielajú sa re, reklamácie a za to už je potom postihovaný ten človek. Mm, a keby si ešte mohol popísať mm, toho, toho, Greinera ako firmu, že čo robí táto firma, ako čo vytvára? Výroba kelímkou. Kelímku, čo sa týka jogurty, maslo, napríklad aj kelímky na pivo, vyrábajú sa tam tiež víčka, proste taká plastov, výroba plastov, no. plastové výrobky. Potom ďalšia prevádzka vyrába napríklad Lego, Lego stavebnice, vyrábali sa tam všelijaké šporkazky, ako napríklad prasiatka, čo bývajú. No tak čo, myslím si ako Patrik, že no, mm, trošku si nám porozprával o svojom živote tu, v Českej republice. Trošku o tom proste, čím, čím sa zabývaš. Myslím si, že ako týmto môžeme ukončiť tento rozhovor. Takže veľmi ti ďakujem, že si súhlasil e, niečo nám porozprávať po slovensky, ako Myslím si, že to bude potešenie pre všetkých Slovakistov u nás v inštitúte, ale aj možno aj pre ostatných, e, ktorí proste poznajú Slovenčinu alebo sa, e, sa ju učia. Dobre, tak dovidenia potom a možno, že na budúce do počutia. Mm, áno, <laughs> možno, že do počutia, takže ďakujeme a želáme krásny deň. Dzięki, że byliście. Do usłyszenia ponownie.